Ahojte, vítajte v prvom nákupnom videu v roku 2020. Takže január je za nami a ako vidíte, ja tu mám vedľa seba opäť kopec produktov a nejak sa mi to veľmi nakopilo, takže som chcela tieto nákupy a novinky nakrútiť čím skôr, ale veľmi to nevychádzalo v januári, mala som strašne veľa práce, takže to vyjde dnes. Ale nebudem viacej kecať a poďme rovno na tieto balíčky. Mám tu aj nejaké veci, ktoré som ešte podostávala na Vianoce pod stromček, pretože tie som úplne zabudla zahrnúť do decembrových nákupov a noviniek, aj keď to boli v podstate darčeky, ale mám tu pár vecí, ktoré vám chcem ukázať a hlavne odporučiť, lebo už ich mám otestované. A prvá z týchto vecí je táto vecička, toto oko Kenzo World. Toto ma prekvapilo naozaj pod vianočným stromčekom, pretože som to vôbec, ale vôbec nečakala. Dostala som to ako darček od priateľa pod stromček. Je to naozaj veľmi pekný darčekový balíček, ktorý vo vnútri vyzerá takto. Kenzo má naozaj veľmi zvláštne flakóniky, veľmi unikátne, takže ak ste taký uchylák na flakóniky, nejak sa nám za to malo, nie? Nevadí. No takže ak ste uchylák na flakóniky a máte nejaké takéto unikátne flakóniky, tak toto oko je naozaj cool. A tento setík obsahuje parfumovanú vodu Kenzo World a toto je veľké 50 ml balenie a potom takúto malú cestovnú verziu 5 ml a potom telové mlieko. A druhý parfém, ktorý tu mám, som dostala tiež pod stromček a to konkrétne od priateľovej sestry a ako môžete vidieť, je to od značky Rituals. To parfém už poznám a ja som ho mala v vianočnom adventnom kalendáriku Rituals, ktorý bol v roku 2018 a je to Oasis The Flares. Ten flakoník je veľmi pekný, aj celkovo ten obal je veľmi roztomilé, si to celé asi nechám takto. Aspoň ten parfum nebude sa dať prach. A mám rada, keď sú takéto praktické tie obaly, lebo to tu viem otvoriť a potom to zavrieť. Teraz budem pokračovať mojimi nákupmi z e-shopu Feel Unique, pretože už som si tu pripravila kopu vecí. Nakúpila som sa teraz veľmi veľa noviniek, najmä o značky Urban Decay. No a prvú vec, ktorú som si objednala, je tento make-up od Urban Decay a volá sa Stay Naked. On vyšiel už minulého roku, ale videla som na jeho veľmi veľa pozitívnych recenzií. Keď som pozerala také tie ročné videá o obľúbencoch, tak veľa blogeriek a youtuberiek odporúčal tento make-up, tak som si povedala, že ho vyskúšam, mám masnú pleť. Takže asi budem vedieť aj dobre otestovať, že či naozaj vydrží tých 24 hodín. Každopádne dnes mám na sebe druhýkrát, pretože som sa pred týždňom a pol, to je asi 2 dní potom, ako mi toto došlo, tak nepekne vyhodila na pleti. Mala som proste hnusnú pleť a nechcela som si dávať žiadne make-upy ani takéto na pleť, aby som to viac nedráždila. Tak dnes som vyskúšala druhýkrát a musím povedať, že to krytie je pekné, ale neviem, zdá sa mi, že neviem ho tak pekne naniesť, aby bol úplne neviditeľný, stále ho trošku vidno na tej pleti. A zdá sa mi, keď ho porovnám napríklad s make-upom Estée Lauder, tak Estée Lauder vyzerá na tej pleti oveľa, oveľa krajšie. Ale skúsim ho ešte naniesť so štecom, zatiaľ som našla len s hubičkou, alebo možno rukami a uvidíme, že ako to bude potom. Každopádne chcem ho ešte otestovať viac a ešte chcem otestovať aj v lete, lebo v lete sa mi oveľa viac masti pleť, že či prežije aj toto, pretože čo sa týka vydrže, tak vydrží veľmi dlho, nezalieza do vrások, pekne kryje, len ten finish sa mi nejak nepáči, takže ho skúsim naniesť niečím iným na budúce a uvidíme, že s čím to bude lepšie fungovať. Čo sa týka odtieňu, tak ja mám odtieň 30 VY. Oni to majú veľmi dobre označené, pretože samozrejme, že tieto čísla označujú tmavosť toho make-upu, čiže čím vyššie číslo, tak tým je tmavší. Potom to prostredné, ten prostredný znak, čiže to prvé písmeno, ja tu mám V-čko, čiže to označuje warm, čiže je to teplý potón. Myslím, že C-čko je asi studený a N-ko neutrálne, tak nejak neviem presne, ja som si brala warm a ostatné som sa nezaujímala. A potom posledné to písmeno, posledný znak je Y, čiže to znamená yellow, čiže žltý podtón. A odtieňovo mi to sedí teraz veľmi dobre na zimu, ale v lete by som potrebovala asi už 40, takže takto. A k tomuto make-upu som si potom o týždeň neskôr objednala aj
tento púder opäť Stay Naked. Oni majú úplne rovnaké označenia ako tie make-upy, čiže ak zistíte, aký odtieň ste make-upu, tak taký istý odtieň púdru si viete kúpiť a bude to presne sedieť. A tento púder som videla na e-shopoch pred 2 týždňami, takže predpokladám, že je to taká novinka. Vyzerá nádherne, ten obal, toto tu je také 3D. Len jediný problém je ten, že na tomto obale vidno každý jeden odlačok prsta. Je tu zrkadielko, na ktoré mám ešte fóliu, potom samotný púder s logom Urban Decay a potom tu na spodku máte hubičku, ktorá je, ktorá obsahuje čierne uhlie, charcoal, neviem čo to akože má robiť extra, ale celkovo na to, koľko stál ten púder, ja by som si predstavila trošku luxusnejšie vyzerajúcu hubičku, lebo toto je taká hubička, ktorú vidí v takých lacných púdroch, ktorú dávajú len, aby tam niečo bolo. Takže mohli tú hubičku robiť trošku krajšiu, aby to korešpondovalo s tým obalom, lebo obal je taký pekný, luxusný a tá hubka je taká škáreda proste, je škáreda. Nepáči sa mi to. Dnes som mám taktiež na sebe úplne prvýkrát. Pracovala som s ním super, použila som aj tú hubičku, na budúci skúsim použiť Beauty Blender, bo väčšinou si tie púdre nášam s Beauty Blenderom. A uvidíme, ako to bude, ale zatiaľ s tým mám žiaden problém. Vyzerá veľmi pekne, je veľmi jemničko namletý, takže za mňa zatiaľ super, ale ešte budem viac testovať. Ďalšou novinkou od značky Urban Decay je aj All Nighter. Ten určite všetci poznáte, ale tento je ultra matte, čiže je zmatňujúci. Nezdá sa mi, že by ten klasický Urban Decay All Nighter bol nejaký rozžiarujúci, ale tento, keď som sa pozrela na zloženie, obsahuje na 3. mieste kaolín a kaolín je tiež látka, ktorá do seba vie natiahnuť tú masnotu, trošku urobiť tú pleť matnejšou, čiže predpokladám, že táto látka by to mala spôsobovať. Dnes som ho taktiež otestovala prvýkrát. Majú žiaľ iba takéto veľké balenie, aspoň toto som našla na e-shopoch a z klasického Urban Decay majú aj takéto malé balenie, úplne také mini, cestovné, pretože toto je dosť drahé. No, používala som ho dnes prvýkrát. Čo sa týka všetkého aplikácie, to úplne to isté ako ten All Nighter, tiež potom cítite také akoby jemné sťahovanie na tej pleti, že cítite, že to schne a drží to všetko pokope. Ale mala som pocit, že keď som si to naniesla, tak na tých chlopkoch, čo mám tu, sa mi zachytili také akoby biele bodečky. Neviem, či to nie je práve ten kaolín, ktorý to obsahuje. Ja som to samozrejme predtým premiešala. Možno by treba to viac premiešať. Tak som si to musela tak trošku akoby pozatláčať do tej pleti, aby to nebolo vidno. Každopádne budem to ešte testovať, takže vám dám určite potom vedieť v nejakom ličiacom videu. Chcela by som sa potom líčiť s nejakými novinkami budúci mesiac, takže určite vám dám vedieť, že či to robí naďalej, alebo som to iba zle premiešala. Takže uvidím, ale čo sa týka všetkého ostatného, tak je to ako klasický Urban Decay, lebo tento make-up už mám na sebe pár hodín a drží fajn. Potom som si ešte vzala od Yes2, toto je konkrétne Yes2 Tomatoes, takéto čistiace obrúsky. Ja to väčšinou nepoužívam na tvár, ja to používam väčšinou krem nejaké svoče na odličovanie, aby som mala niečo po ruke. Ale toto som si všimla, že oni nie sú úplne na odličovanie, ale oni sú skôr na čistenie tej pleti. A sú vraj skvelé pre pleť, ktorá má problémy s akné alebo nejaké nedokonalosti pleti. Ja som ani nevedela, čo kupujem, až potom, keď mi to došlo, som si to prečítala. Ono to obsahuje výťažky z paradajok a kyselinu salicylovú, takže naozaj toto je super vec aj ako skincare, čiže ja to začnem používať ako skincare, keďže to má tú kyselinu salicylovú. Lebo, vidíte, to takto končí, keď človek nevie, čo kupuje, že iba tak si hodím nejaké obrúsky do košíka a nakoniec zistím, že majú fajn zloženie. A posledná vec, ktorú som si objednala z Filinik je Bakuchiol. Neviem, či som to dobre prečítala, ale malo by to byť, lebo to majú aj výslovnosť, že Bakuchiol by si to malo čítať. Aspoň podľa tohto, čo je tu napísané. Ešte som to ani neotvorila, ako pozerám, pretože hneď ako mi to došlo, tak ja som sa vtedy začala vyhadzovať na tej plete a nechcela som určite skúšať nič nové. Takže dám si teraz trošku oddych od takýchto nových vecí, lebo chcem trošku tú pleť normalizovať, aby som sa prestala vyhadzovať. Takže toto vyskúšam potom. A toto, keď neviete, čo to je, je to alternatíva ku retinoidom. Ja som si nakúpila minulého roku dosť veľa retinoidov, aby som to začala skúšať, ale
Je to na moju pleť dosť silné, môžem to používať maximálne raz za týždeň, raz za dva týždne, ale potom proste tá pleť to ma neznesie, tak som spovedala, že vyskúšam túto alternatívu. Nemyslím si, že by to bolo rovnako silné, alebo by to malo rovnaké účinky, neviem, či sú k tomu robené nejaké výskumy, ale toto je takáto jediná vec, o ktorej sa hovorí, že je taká prírodná alternatíva, ktorá by vraj nemala drážiť pleť, tak som spovedala, že uvidím, vyskúšam. A je to vo forme takéhoto krémiku, ja to nechcem ešte úplne že otvárať, lebo ono to je tu zablendované, aby to sa to nezačalo kontaminovať, keď to nejdem používať nie teraz. Ale určite vám na to napíšem nejaký článok na blogu, keď to začnem používať. Skúsim to porovnať s retinoidmi, pretože mám aj retinol od The Inkylist, takže tieto dve môžem porovnať a uvidím, že čo sa mi z toho páči viac, či toto alebo retinol. Ďalej tu mám takúto malú taštičku z e-shopu Selfridges, tam som srebila takýto malinký nákup a objednala som si ďalšiu novinku a to je od značky Benefit Professional, ale tento je nový, vidíte, že má modrý obal a tento je hydratačný. Vzala som takúto miniatúrku 7,5 ml. Mám ten zelený Professional, ten je fajn, naozaj pekne to vyzmizikujete poriky. Potom oni mali minulého roku taký rúžový, ten bol myslím si, že žiarujúci. Divné zvuky si nevšimáte, nie som doma sama a evidentne ignorácia, že nakrúcam. Dobre, a tento modrý je hydratačný, takže tento som vyskúšala dnes prvýkrát. Aj keď napríklad primer od Too Faced, ten kokosový, sa mi zdá, že je oveľa viac hydratačnejší, ale ten zas nie je taký, že by vyzmizikoval tie pory. Čiže ak chcete trošku vyzmizikovať tie poriky a aj zároveň hydratovať, tak toto je možno taká zlatá stredná cesta. Druhá vec je ochranný faktor od značky Pixi. Toto som vôbec nevidela na tej anglickej stránke Pixi. Videla som to jedine na tom Selfridges, mali posledný kus, tak som povedala, berem. A je to Sun Mist, obsahuje kamilku a bambusový extrakt a obsahuje SPF 30. Toto nie je určite nejaký sunscreen, ktorý by mal byť ten základný a primárny, ktorý si dáte na pleť, ale toto je skôr niečo, čo použiť ako reaplikáciu toho ochranného faktoru počas dňa. Lebo aj keď si dáte napríklad krém s ochranným faktorom na pleť ráno a vy fungujete celý deň, tak ten ochranný faktor má iba určitú dobu, počas ktorej účinkuje a potom ho treba reaplikovať. A keď si dáte ochranný faktor pod make-up, potom si dáte make-up, púder a všetky tie vrstvy, niekedy okolo obeda si nebudete na všetky tie vrstvy dávať opäť SPF-ko v podobe krému, lebo by ste sa rozmazali úplne. Ale na to sú takéto buď sprejíky, napríklad ja mám jeden od La Roche-Posay, ale ten je vo forme aerosolu a veľmi aerosolu nemám rada, lebo trošku mi to nerobí dobre na môj nos. Ale toto by malo byť v podobe takej hmly a naozaj keď to striekneme, je to hmla, takže nie je to taký ten, viete, aerosol klasický, takže toto mi je viac sympatickejšie, pekne to vonia a uvidíme, že či to bude fungovať, uvidíme, či mi to nebude roztápať make-up. A ďalšia vec, ktorú vám chcem dať do pozornosti, sú sviečky. Pokiaľ ste sviečkové, tak určite zbystrite. Sú to sojové sviečky, ručne vyrábané tu na Slovensku, z ingrediencií, ktoré sú taktiež iba z Európy. Úžasne voňajú. Ja som ešte nepálila, pretože som dostala minulý týždeň, ale aj takto, keď to iba mám, je tá vôňa intenzívna, keď som to mala položiť na stoliku, tak to bolo cítiť. A je to nová značka Mimira, je to vyrobené tu na Slovensku, ako som spomínala. A čo mi je veľmi sympatické na tejto značke, a prečo som prijala spoluprácu, je to, že oni 10% z predaja venujú charitám alebo neziskovým organizáciám, ktoré sa venujú ochrane prírody, čo je veľmi, veľmi pekné. A naozaj je málo firiem, ktoré niečo takéto robia. A čo je milé, je také, že aj to na tom, že tá značka práve teraz len začína, teraz spustili svoj e-shop a už myslia aj na takéto veci v podstate, takže je to veľmi milé. Takže ak ste sviečkové, chcete podporiť slovenskú firmu a takže aj takúto skvelú myšlienku, tak určite sa pozrite na túto stránku. Ďalej tu mám novinku od značky Alcina a je to ich suchý šampón Trocken Shampoo. Dúfam, že som dobre prečítala, ktorý sa perfektne hodí k mojej stene. Toto by som si asi mohla to niekde vystaviť. Zatiaľ som ho neskúšala, pretože viete, že ja nie som veľký fanúšik suchých šampónov. Každopádne
Vyskúšam ho, uvidím, aký bude, keď mi zmasňujú vlasy, teraz mám umyté a pôjdem k tomuto veľkému balíčku od značky Dove, s ktorým som mala spoluprácu a vy ste presne od tento veľký balík mohli súťažiť na mojom Instagrame, takže dúfam, že ma tam sledujete, lebo ste o to asi prišli. Súťaž je samozrejme ukončená a výhra je u už svojej novej majiteľky. Ale čo tu mám? Všetky tieto produkty už mám vyskúšané okrem tohto jedného, to je pena do kúpeľa. Ale toto pravdepodobne tiež posuniem ďalej, pretože my nemáme vaňu a takéto veľké 500 ml balenie neexistuje, že spotrebujem. Takže toto neviem, čo je vonia, to síce pekne, ale neviem to nejak využiť ani vyskúšať. Čo sa mi ale veľmi páči a čo je pecka, je táto sprchová pena Shower Mousse with Rose Oil. Toto robí takú hustú penu a tak úžasne voňajúcu, toto je pecka. Odporúčam, odporúčam. Telové mlieko s vôňou sakuri, to veľmi pekne vonia, dobre hydratuje. Nie je to zás na úplne, úplne suchú pokožku, že mega suchú. Ona je skôr takúto, keď máte teraz zime vysušenú pokožku, ale nemáte ju bežne suchú. Deodorant, tento tiež pekne vonia. Ja síce takéto aerosoly v takýchto veciach nemusím veľmi, lebo mne to potom obcháva nos. Keď to tu našade poletuje, nie je to dobre na môj nos. Ale vonia to pekne. Takže keď máte radi takýto štýl deodorantov, tak sa na to pozrite. Čo je taktiež veľmi zaujímavé, je tento sprchový gel, ktorý obsahuje aj íl. On je taký zvláštny, akoby pudingový, takú zvláštnu pudingovú konzistenciu, má veľmi peknú vôňu, naozaj to niečo iné, to bol iný trošku zážitok v tom sprchovaní, takže mám rada, keď ma dokáže aj sprcháč niečo prekvapiť. A posledná vecička je peeling telový a tento je z kiwi a aloe vera, mám trošku upatlanú, lebo som to nesla z kúpeľne. Neviem, či to uvidíte, je také zelené s takými drobnými zrničkami, akoby z toho kiwi. To nemôžem prestať voniať. Je to také hustejšie, naozaj fajné, potom tá pokožka je taká fajná, prevonená. Toto je pecka. Myslím, že ešte majú aj druhú vôňu. Videla som na Instagrame, ale to kiwi je pecka. Ďalší nákup tu mám z lekárne, pretože ja som vám vravela, že som sa asi pred dvoma týždňami týždňom a pola takto začala tak vyhadzovať. Mala som také celá táto oblasť, najmä tu pod okom, potom aj tu dole sa mi to ťahalo až tu. Také akoby drobné, červené alergické výrážky, ktoré boli tak husto na sebe, že to vyzeralo ako jeden veľký červený fľak. Ja keď som sa pozrela ráno do zrkadla, skoro som sa rozplakala, lebo som nevedela, čo sa deje, prečo. To teraz neviem, z čoho to mám. Možno je to kozmetika, možno kombinácia dvoch vecí. Zvláštne ale to, že som nepoužívala žiadnu novú vec. Používala som len veci, ktoré mám tu a ktoré už mám otestované a viem, že mi sedia. To je sa mi robilo aj minulého roku v zime. Takže mám podozrenie, že v zime moja pleť je hrozne intolerantná a dokonca aj produkty, ktoré už mám otestované a ktoré mi počas roka nerobia nič, mi proste v zime robia zle. Tak som si povedala, že okej, fajn. Nemusím ich používať, ale zase neviem si predstaviť, že si neumiem tvár večer alebo aspoň nedám nejaký krém. Tak som robila to isté, čo minulého roku a minulého roku som siahla po značke La Roche-Posay a po ich podznačke Tolerian, pretože táto značka, táto vlastne podznačka Tolerian je práve na takúto pleť, takú veľmi citlivú, suchú, intolerantnú a ukľudňuje ju. A minulého roku mi to veľmi pomohlo, tá pleť sa upokojila, mohla som používať túto skincare a nevyhadzovala som sa. A siahla som po kréme Tolerian Sensitive Rich. Minulého roku som mala iný, ale teraz som si vzala takýto trošku chutnejší, keďže chcem viac hydratovať. A on je naozaj taký dosť chutný, mali aj iba Sensitive, bez toho Rich, takže ten nie je až taký hutný, predpokladám, ale toto mi vyhovuje. A aj keď si ho dám ráno, vôbec tá pleť sa mi počas dňa nemastí nejak, je proste normálna, ale je zároveň hydratovaná, takže toto odporúčam, pokiaľ máte hociaký problém s pleťou, neviete si s ňou poradiť a myslíte si, že tá pleť je veľmi precitlivá, nejaká intolerantná, vyskúšajte toto. Je to lekárňová značka, takže ja keď mám nejaký takýto dermatologický problém, ja stále utekám do lekárne, pretože v lekárni a tá kozmetika je
práve na toto prispôsobené. V drogerke myslím si, že to nenájdete. Ako, aj myslím, že už sa niektoré takéto veci predávajú aj v drogerke. Myslím, že vyšší, neviem, či La Roche sa tam predáva, ale vyšší určite. Ale minulý rok mi toto pomohlo, tak som išla do tohto. Tolerian Ultra, toto neprečítam. Ja vám to ukážem z blízka, prečítate sami. A je to krém na očné okolie, ktorý má takúto pumpičku, ktorá sa dá otočením uzamknúť a potom z nej nevytláčate nič. Že toto je skvelé aj na cestovanie. Je to malé 20 ml balenie, toto je tiež super hydratačné. Nijak sa potom nejak nevyhadzujem teraz. A potom som si vzala ešte čistiaci gel, ale tento nie je z rady Tolerian, tento je z radu Effaclar. A tento je na citlivú, ale masnú pleť. Lebo chcela som vyskúšať niečo nové. Ten čistiaci krém od rady Tolerian som už mala minulého roku. Bol fajn, ale myslím, že asi skôr na veľmi suchú pokožku, nie na masnú alebo zmiešanú. Takže som si vzala toto, lebo toto je na masnú. A aj som dostala od vás odozvu na Instagrame, že používate tento čistiaci gel a že je super. Takže som rada, že som siahla po dobrej veci. A posledná vec, balzam na pery, tiež mám neskutočne vysušené pery, ale tento je z radu Sika Plus, lebo z radu Tolerian nemal nič, ale tak pery, moje pery zvládnu všetko, tam sa nemám čo vyhádzať. A je to super, také husté, veľmi, veľmi husté to je, naozaj dobre to hydratuje tie pery. Dám si to večer pred spaním alebo ráno počas dňa a super, vôbec mi to nevysúša, pre necháva vôbec žiadny nejaký masný pocit, ale je to veľmi, veľmi extrémne hutné. Ale dobre teraz na zimu. A mám tu ešte pri sebe tieto veci. Ja som toto všetko nakupovala z lekárni Benu, pretože tam mali teraz akciu, že ak si kúpite hocičo od La Roche-Posay, dostanete k tomu darček, sprchový gel, Lipikar AP+. To sprchový gel pre takéž veľmi citlivú, suchú, intolerantnú, atopickú pokožku. Ja ju síce nemám takúto, ale nejak vám to neublíži a suchú teraz mám dosť. Takže využila som túto akciu, takže ak nakupujete aj vy ten La Roche-Posay alebo ste mali teraz plánečnú, tak sa pozrite na Benu, možno tam ešte tá akcia trvá. A ja som myslela, že mi pošlu iba jeden, ale oni mi ku každému jednomu produktu pribalili vlastne darček, čiže mám tu 4 sprchové gely, ja si nechám asi dvoje a zvyšné vám dám do nejakej súťaže, čo bude na Instagrame alebo možno aj tu naurobím nejakú súťaž, lebo tu skoro vôbec nerobím žiadne súťaže. Takže, alebo jeden dám do súťaže na Instagrame a jeden do súťaže na YouTube, takže môžete si ich potom vyskúšať aj vy tieto sprchové gely. Ale ako hovorím, keď ste mali plánečnú nakupovať do tejto značky, tak sa vrátite na Benu, lebo prečo nevyužiť takú akciu, dostať niečo zdarma. A ja som dostala ponuku na spoluprácu s jedným e-shopom, kde sa volá Volo.sk. A stále, keď mi príde nejaká ponuka do mailu, ja sa idem stále pozrieť na ich e-shop, čo v podstate ponúkajú, čo tam majú a na tomto e-shope som videla niečo, čo som ešte nikdy neskúšala a sú to takéto lufy. Toto je prírodný produkt, je to morská lufa, ktorú oni prídu, odrežú. Oni tam nechajú ten koren, čiže ono to potom opäť vie vyrásť, čiže nejak to nezabijú. A je to v podstate akoby špongia na umývanie, čiže ak chcete použiť niečo prírodné, je to viac ekologickejšie, pretože je to prírodný materiál, nie je to z nejakých plastov, z ničoho, aj keď toto tu je plast. Ale tak musí to asi nejak poslať, neviem. Ale akurát to vymyslieť aj trošku lepšie, ale je to také prírodnejšie. Ono to obsahuje aj veľa nejakých, že vraj je to bohaté na nejaké minerálne látky a takéto veci. Ale v podstate to používate ako klasickú špongiu na umývanie. Majú okrem toho aj takéto lufy na tvár. Je to v podstate to isté, iba takéto maličké. Ja som to ešte nepoužívala, tieto veci, tieto konkrétne lufy, ale majú potom aj mydielka v spojení s tými lufami. A napríklad toto sa mi veľmi páčilo, vyzerá to ako mušlička. A na druhej strane je tá lufa. Toto viete používať tak, že vy to celé namydlíte. Ja som to ešte preto nepoužívala, aby som ukázala, aké to pekné. Vy to celé namydlíte a s týmto sa viete umývať. Je to pekné. A toto vonia ako levadula a myslím si, že mali ešte jednu vôňu z tejto mušličky. A potom majú ešte takéto mydielka. Toto som už používala, takže je takéto rozbabrané. Takéto. Z toho majú viac druhov. A tu môžete vidieť tiež, toto je toto biele mydielko. A tieto farebné veci sú tie lufy, ktoré sú keby zapustené do toho mydielka, čiže vy si to viete normálne namydliť a takto sa s tým
umývať a ono vám ide tam aj mydlo a zároveň táto lufa slúži ako hubička na umývanie. Toto, keď namočíte, tak je potom také veľmi jemné, také fajné, také akoby zamatové, také fajnučké, to je naozaj na umývanie, také drsná tú pokožku, čiže možno je to skvelé aj na citlivú pokožku, keď také tie klasické hubky vás veľmi akoby škrabú, alebo vám robí také akoby až peeling, dalo by sa povedať. Tak toto je naozaj také veľmi jemnučka, toto vonia ako hrozno. Vonia to úžasne, akože posledný nákup, ktorý tam mám, je z e-shopu. Korejská kozmetika kom. Ja vám to dám tu na, neviem presne. Ja som vám aj hovorila, že som si tam robila nákup, keď som hovorila o svojich obľúbených e-shopoch. A všetko došlo v poriadku, super, takže asi začneme z tohto e-shopu nakupovať. A objednala som tam od značky Skin 79 takúto esenciu Natural Snail Mucus Essence. Nourishing and Moisturizing. Je to s obsahom slimačieho slizu. Ale neviem, nepíš sa tu nikde, koľko percent toho slimačieho slizu to obsahuje. Takže to tam pravdepodobne to asi veľa nebude. Ale obsahuje aj nejaké peptidy, kyselinu hyaluronovú a takéto veci. Takže super. Ono to má takúto zvláštnu konzistenciu. Prečo nejdeš? Takúto vodnato gelovitú, ktorá sa veľmi rýchlo vsiakne do tej pokožky. Čo ma ale veľmi nepotešilo v tom zložení, že obsahuje veľmi veľa silikónov, to som si, priznám sa, že nejak nezisťovala, predtým som to kúpila, lebo predtým som už mala produkty od Skin 79 a nikdy som so ženy nemala problém, takže dúfam, že mi toto nebude nejak obchávať pory, ale keď sa takto nanesiem na tú pokožku, vôbec necítiť žiaden silikón alebo takto, že by to malo nejaký taký silikónový feeling, takže ich tam asi nebude veľa, alebo sú tam kvôli niečomu asi potrebné, ja neviem. Uvidíme, ešte som to nestihla vyskúšať, lebo ako vám hovorím, vyhadzovala som sa a nechcem teraz skúšať nič nové na tú pleť. Takže to vyskúšam potom, keď sa moja pleť normalizuje, príde jar a teď. A ďalšia vec, ktorú tiež vyskúšam potom, keď sa mi znormalizuje pleť, je toto. A volá sa to Elizaveka Milky Pig Help Pore Perfect Wine Sparkling Peeling Pad. A to som si vzala ako náhradu k tým mojim Cosarex tampónikom, pretože toto je niečo podobné, tiež to obsahuje kyselinu salicylovú, sú takéto tampóny, ktoré sú ale oveľa väčšie, pozrite. Také sú veľké, čiže toto mi asi vystačí nielen na celú hlavu, ale aj na krk a dekolt. Lebo tie od Cosarex sú dosť malé a tie naozaj mi stačí iba na tvár. Už keď sem krk a celý dekolt, tak už tam potom nezostáva tej tekutiny veľmi veľa. Ja to zatiaľ nechcem otvárať, je to zavreté, aby sa mi to nezačalo vyparovať alebo vysušovať, lebo je tu dosť veľa tekutiny, vidíte. Čiže nechcem, aby sa to vysúšalo, ale tiež to vyskúšam. Nepíše tu nikde na obale, koľko percentná kyselina salicylová, ale keď to tam nenapíšu, tak je tam asi menej, možno pod 1%. Takže toto by mohlo byť super na takú aj citlivejšiu pleť, ale nie zase veľmi precitlivelú pleť. Privalili mi tam aj dáček k nákupu a je to Snail Bee High Content Mask Pack. A je to značky Benton. Mám tu všade rikuškine vlasy po sebe, pardon. A je to označky Benton a toto obsahuje slimačí sliz a včelí jed. Takže na toto sa teším. Teším sa, skúsim už vo februári skúšať nejaké nové veci z týchto všetkých nakúpených, lebo nakúpi si človek nové veci a nemôže testovať, pretože jeho pleť sa zbláznila, takže teraz ma normálne, že ide roztrhnúť z toho. Ale dobre, budem počúvať svoju pleť a to je hlavné, aby bola pekne vyzerajúca a tieto veci počkajú, nepokazia sa. A konečne sme sa dostali na koniec tohto videa, bude mať asi pol hodinu, ale hádam to nejak prežijete, naozaj som tu toho mala veľmi veľa, lebo vyšli aj samé novinky, takže som neodolala, musela som ich kúpiť a mám tu aj viac PR balíčkov, pretože naozaj prišli také ponuky, ktoré mi prišli veľmi zaujímavé tými produktmi, takže som ich chcela vyskúšať a takže som to trošku tento mesiac prehnala. Takže takto. Budem rada, ak mi do komentáru napíšete, čo ste si kúpili v januári, čím ste si robili radosť, či vás zaujala niektorá z kozmetických noviniek. A taktiež by som bola rada, ak by ste mi dali možno nejaké tipy, čo by ste chceli vidieť u mňa na tomto kanáli v roku 2020, pretože chcela by som tento kanál trošičku aj ďalej posúvať a robiť aj nejaké videá, ktoré mi poradíte vy, čo by ste chceli vidieť. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte!